Cítili sme sa tu ako jedna veľká rodina. Vďaka vám, milí učitelia, sme dostali základy vzdelania a výchovy. No rozvíjali ste nás aj v duchovnom smere. Náš príchod do prvého ročníka bol veľmi rozpačný a nesmelý. No vďaka pani učiteľkám Fortlichovej, Winterovej, Vinákovej a Klavilovičovej, ktorá bola ako naša druhá mama, sme prekonali všetko, čo trápilo naše malé dušičky. Na druhom stupni sme pokračovali ako dve triedy. Ačka s pánom učiteľom Turzom a Bčka s pani učiteľkami Vitekovou a Mihajlovičovou. Keďže v 5. ročníku nás odpustili mnohí spolužiaci a odišli na 8-ročné gymnázia, spojili nás do jednej triedy. Smutok odchodu spolužiakov plnohodnotne nahradil náš nový pán učiteľ Turza. Jediný učiteľ na našej škole. Nikdy nezabudneme na zážitky s ním. Splav rieky Moravy, bežkovanie, turistika či šachový krúžok. No a jeho hlášky, taká slabá dvoječka alebo jeho obľúbená pieseň na geografii. Tam, kde je Caracas, nám navždy zostanú v pamäti. V 7. ročníku prevzala po pánovi učiteľovi štátnu pani učiteľka Ozepovichová, ktorá nám hovorila, že sme jej Turzovo dedičstvo. Trápila sa s nami 3 roky, no zvládla to. Ďakujeme jej za prvú veľkú školu v prírode, noc v škole, výlety u pána Číku, kde sme sa cítili veľmi dobre. Veľká vďaka patrí vám, milí učitelia, ktorí ste nás láskou, ale prísne formovali našu osobnosť. Milé sestry, vďaka vám za sviatosti, ktoré sme po škole prijali. Sveté príjmanie a sviatosť vyrovnania. Ďakujeme aj za dlhé duchovné obnovy pred našimi, ktoré nám mnohí otvorili nielen oči, ale aj srdce. Ďakujem vám za vašu trpezlivosť, ochotu pomôcť nám, pochopenie, odpustenie a lásku. Ernest Hemingway povedal, že všetky ideály nepotrebujú len bydlá, ale aj miesto, odkiaľ by mohli vzliecť. A vy ste nám dali úžasné miesto na dobrý rozvoj. Tak, ako sa nám niekedy nechcelo sem chodiť do školy, teraz sa nám znie, ako si nechce odísť. Čaká nás niečo nové a neznáme. No vďaka dobrému základu, ktorý ste nám odovzdali, sa nám bude ľahšie kráčať ďalej. Ďakujem.
Počkajme, Sofie, Elisa, najlepšie kamošky. Veľká. Malinka. A zrovnáme to tu so zemou. Sofie, to je krásny. Wow, a ja som vzala to vyhrať. Babi, ja sa zatiaľ vydávam. Som tak rád, že ste tu, pretože mám jednu tajomstvo, ktoré nesmiem nikomu prezradiť. Sofie, ty si tehotná. Nie, ešte ani svadba nebola. Ja, babi, pozvala som ocina na svadbu. Takže si ho našla. Nie tak celkom. No, pamätáte si, čo mi mamina povedala, keď som sa na ňu opýtala, že to bol len letný románik, že už bol dávno preč, keď zistila, že ma čaká, ale hrala som sa nejaký starý veciach a našla som toto. Wow, Sofie. To je tajný niečo, ktorý si písala, keď ma čakala. 17. júli, to bol deň. Neviem, či to chcem počuť. Ja áno. Sem ma zobral na jeden ostroček ako sen na Kaukaju. Tancovali sme na pláži, prechádzali sa na pláži a potom to ruka. Sem je ten pravý, jak to, nič podobné som ešte necítila. Zápletka pokračuje. Najprv by som rozprávala, ako ma miluje a zrazu odišiel. 4. august, to bol ale deň. Že si požičal člna a som ho zabila na jeden ostrovček. A keď mám plnú hlavu sema a byli tam nespútania a zábavy, som povedala slovo a bodka. Čo ty? Ja tiež. 11. august, zrazu sa tu objavil Harry. A tak som si povedala, že mu ukážem krásny ostrov. Je taký milý a pozorný, nemohla som si pomôcť a bodka. Si vieš, že tá bodka. Malý problém, to ešte neviem. Tu sú družičky. Dievčatá. Ja, vy ste ale krásne. No dosť už, nesmiete rásť. Pekne si to užívate, no teda ty. Tiež som si užívala. To využiješ. Co ty tak, kto je tvoj otec? Sem Bill alebo Harry? To neviem. A ktorého si pozvala? To snáď nie. A čo som mala napísať cudzímu chlapovi? Príďte prosím na moju svadbu. Možno ste môj otec. Nie, vôbec si myslíte, že ich pozvala mama, a tak jasné, že prídu. Chcem dokonalú svadbu a celá ma voltaruje do Locka. Snáď bude do širokého. Ja spoznám toho pravého hneď, ako ho uvidím. Babi. Opatrne, že tak chceš ešte štrpný. Tak? Čo len nehovoríš? No ale áno. No ale áno, keby bolo potom, tak máme svadbu v džínsoch a tričko a skvapím to trochu vína. Hovoríš sa, že som vôbec nebol romantik, len som sa snažil ušetriť na svadobnú cestu. Ale zatiaľ sa nikam nechystáme a teraz už vieš, máme veľa práce. Len si zoberiem projekty na večer. Sofie, prečo si mi nepovedala, že si pozvala na teba zvu? Pretože by povedala, že to musí povedať nám. Až to do nás zistí, tak zabíče dačka. Až to máme zistiť, budeš tak trošičku neskoro. Cítila by som, že by som chýbala, až odkiaľ spoznám, že tých vied do seba zapadla. Ach, moja bota. Pozrime sa, čo nám to priniesol príliv. Práve dnes večer. Ani vás! Dona Babi, vyzeráte úžasne. Ja čumí, vyzeráš ako vypísačka. Vyzeráš morský. Čo dievčatá? Tešíte sa na svadbu, jasné. Budú tam božskí gréci s veľkými svalmi. Prosím ťa, pre teba. Nie pre mňa, pre ňu. Je na čase nájsť toho pravého. Prosím ťa. Keby tie verbičky konečne odletia z hniezda. Viete čo? Niečo vám poviem. Nikdy neviem, čo sa v hlavách tých mladých robí. Na jednej strane sú Zoská veľkú tradičnú svadbu a robia si veľké planiky s hotelom. Niekedy mám pocit, že odtiaľ to nikdy neodídu. Počkať, ale to sa ti páči, nie? Ja pre nich chcem len to najlepšie. Nepáčivo? Sky! Poď sa zoznámiť s mojím šobím. Ja ti dám šovi. Toto je tá hlavná hviezda tej zajtrajšej slávnosti. Čas mi
budete roziť. Áno, to som ja. A vy budete dáhňa. Toľko som vás počul. Len to chleba. A pravdivé. Moment, pomôžem vám. Ďakujeme. Tita Rozi, ahoj! Len sa na ňu pozri. Je to dokonalé a nádherné dieťa. Poď ku mne, Slovensko. Sophie Sheridanová si čím ďalej krajšia a krajšia, naozaj. A na mňa si asi určite nepamätáš. Po toľkých plastikách sa ani nečujem. Mám pamätať ti to tam, ako by si sa nezmenil. Ale kesáš. Toto je moje dievčatko, že je taká veľká, zajtra sa pýtala. Mami, prosím ťa, nechaj ma, veď sa len vydá. Nechaj mi to páči. Ale práva, to sa mi páči. Sky, povedz dievčatám o webovkách. Sky ma zapojil inline. Online. Dáme to na webovku. Dajme reklamu a dáme to chodiť. Dabilus. Spravíme z toho dokonalé romantické letovisko, vrátilo Christian produčnú damu. Ona bola bohyňa lásky, že sa s ňou napila, šelkala lásku a sa nešťastie. Tak ja si dám na to rovno fľašu. Ja rovno kýbel. Afroditinovú kúpelu. Afroditinovú kúpelu. Si blízky priateľ Bonny? Nepočul som ani 20 rokov. Tak? A zrazu prišla na poplák. Náhoda, mi sa stalo to isté. Isté, prišli sme na svadbu. Som Bill Anderson. Som Ryan, Harry Grant. A ja som Sam Carmichael. Sme očakávaní. Nie si náhodou Bonnyna dcera? A to som Sophie. Sophie, to je po grecky. Vieš, kde sa volá? Jedna moja prateta z Grécka sa volala Sophie. Môžeme sa predtým ubytovať, ako sa stretneme s domom? Áno, isté. Potrebujeme to trochu civilizovať. Nie. Teda áno, ale počítať auto. Už sa môžeme znešnúť znovu. No, tu nám nič neviete. To ja som vás poznala. Robí pre mňa prvé posledné a stále hovorí o starých dobrých časoch a tak som si pomyslela, že by bolo fajn, keby ste prišli na svadbu. No, Sofia, to nie je dobrý nápad, lebo naposledy, keď som sa videl s Donou, mi povedala, že ma nikdy v živote nechce vidieť. Ale to už je dávno. Prosím, vedať, že to neznámená. To je pekné, ale teda by som sa taký poradil o tom náladiku. Opravdu už spokojne, rozpej. Viete, keď som rozosiela tie pozvanie, bol to len výstrel do tmy, ale to, že ste prišli až sem, k tomu sme nejaký poriadny dôvod. Napríklad, no, bavení sirén. Ty si teda pekné číslo, celá polané. Keby som tu mal svojich synov, celý by sa zbláznili. Rád by som ich sem rád zobral. Ste sem ráda k nám? Nie, musím ísť, nesmiem vás vedieť, prosím, sľubte mi, že ostanete tu a nikomu nepoviete, že to ja som vás poznala. Sľubujem, sľubujem. Ja píšem cestovník. Ja som na spontánnej dovolenke. A Ja som ti prišiel povedať ahoj. Čo to má znamenať? no toto je jeden z tých zaujímavých okamihov, keď sa traja cudzinci úplne zhodnú. Cudzinci, vy sa nepoznáte? To je obecne platná definícia. Dobre, ale kto vám dovolil usáčiť sa v mojom kozom klieviku? Nejaké rekňa. Dobre, to pokračujem, pravda. Nesmiete, presne to hovorila, lebo na Merkuno je zatvorené a pre Bohom. Doma, ona sa nebojí. Bill je na moje podmienky zvyknutý a Harry je spontánny. A ja som sa prišiel kvôli ostrovu. Veľa pre mňa znamená. Tak vám zaobstarám čo, aby ste sa mohli dostať späť na pevninu. Ja mám loď. Máte loď? Tak dobre, to bol so sebou a nemáte. To nám? Radi sme ťa videli. Sophie, predsa. Viete, čo som vám hovorila o tom Samovi architektovi, ktorého som tak veľmi milovala a zrazu vyšlo, už sa nikdy nevrátil. Takže
že si to celé roky nechávala iba pre seba. Nie len to, ešte v tom čase tu boli dva ďalší dvaja, ktorí sa snažili dobiť moje srdce, ale ja som ich nechcela. Už nebolo. Dona Sheridanová, takže ty si to zase nechala iba pre seba. No, ale tu ide o Sophie, tu nejde o mňa. Nesmú sa o nej dozvedieť a ani jeden. Bol som blbá, sprostá a nezodpovedná. Teraz hovoríš ako tvoja mama. To skôr vy. Nie to ty. Kde sa podiela tá naša Donna kráľovná čestných večerkov a nezdolná paninka rock'n'rollu? Dospela som. No tak zase omladní kočka. Kašli na nich, keď nerozumie v strane. Somewhere in the ground is you.
Tie boty sú trochu tesné. Naozaj nechápem, prečo sem chodili. Vôbec nevedel, že existuje. Ani nemusel nerýchlo, som skášal sama. Nezdá sa, že by si mala z tej svadby radosť doma. Ako môžu mať rada či radosť z tej svadby, keď sem prišli a teraz to celé pokazia. Viete, že kočky. Ale vieš, čo máš robiť? Ešte stále môžeme tú svadbu zrušiť. Čo zrušiť? Ty to nechceš? Nie! Nie, to chceš totiž ty. Nie, ale áno, bože, ty si proste nikdy sa neskúsila vydať a mať dieťa. Ty poznáš len to druhé. Možno je to dobré. Nechápem, prečo po mne kričí. Pretože, bože, ja Skaja milujem a chcem s ním byť a nechcem, aby moje deti nevedeli, kto je ich otec, pretože to je vás strašné. Goran, pamätáš? Náš hotelik, náš malý sviat. Ale teraz je to iba skutočnosť, ktorý nás potrebí. Prečo si mi nepovedala, že Sofia sa mi dáva? Je to múdre dievča. Áno, ja viem. A keďže chceš vedieť, Sofia má svoju vlastnú hlavu. A robí iba to, čo ona chce. Je to celá ty. Celá po tebe. Je celá po tebe. A po mne. Vieš? Áno.
Toto ja už nechcem počúvať. Sky, musíš mi pomôcť. Čo sa deje? Neviem, čo mám robiť. Pozvala som všetkých mojich trovodcov a neviem, čo mám robiť. Chcú ma ísť voltávať, všetci traja. Čo? Čítal som na ním tajný denník a pozval som troch ľudí, ktorí môžu byť mojim otcom. Myslel som si, že keď ho uvidím, tak ho hneď spoznám, ale zatiaľ nemám pár, čo to je. Počkaj, ty si ich pozvala a nič si mi nepovedala? Takže preto je celá táto svadba? Nie, len to bola možnosť spoznať vlastný som. Ale veď na to sa nepotrebuješ, na to si vystačíš aj sama. Iróniou je, že som sa kvôli tebe všetkému vzdal, pretože ťa milujem. Ale teraz nejak neviem. Nevieš, či ma miluješ? Samozrejme, že ťa milujem, ale mala si mi to povedať. Sofia, stalo sa niečo. Teraz nie? Mám ťa viesť k oltáru? Povedali ste, že nebudete. Ale ja som si to rozmyslel, ak ti to prinesie šťastie. To už mi pravila mama a myslím si, že ma poznám lepšie než mňa. Vieš, a ja som mal super svadbu. A ver mi, nie každá rozprávka končí a žijem šťastne až do smrti. Ale moja tak bude. Kde sú Elizy? Nemá ti pomôcť? Pomôžeš mi ty? Myslíš, že to nechám? Nie, ako to mi napadlo. Myslím, správnu hotelu, výchovu dieťaťa, kapelu a všetko sama. Povedíš ma do otáru. Áno. To nám musíme si o tom rozprávať. O tom, kto privedie Sofiu k oltáru. Vediem ja. Nie, jej otec to bude. Ale ona to tak nechce. Ale chce. Vieš čo? Daj mi s týmto pokoj. Prosím. Poďte prídi sa tú svadbu, Sofie potrebujeme dokonalú svadbu. Kde ste?
Čítala som tvoj denník a pozvala som sem a Billa a Harryho, ale netuším, ktorý z nich je môjim otcom. Billa a Harry boli iba priatelia. Sky, nebudeme sa dať. Aj tak si tu svadbu nikdy nechcel. Budeme cestovať. Takže ste vy môj otec? Áno, ja som tvoj otec. Na čo odpovedať svadbu? Doma. Ja ťa milujem. A aj tak potrebuješ, aby ti pomáhal spravovať tvoj hotel. Vezmeš si ma. Say I do. Chcem sa samozrejme poďakovať aj na tie
aby si to vypočula, no to neskôr vyriešila. Takže ďakujem pani riaditeľke za to, že ste tu boli, že tak krásne vediete túto školu a že vďaka tam vlastne môžeme fungovať. Veľa vám dávam. Ďakujem, mne by táto škola iba určite nefungovala, ale funguje kvôli vašim, alebo vďaka vašim učiteľom, pani učiteľkám, pánom učiteľom, vašim spolužiakom, vďaka vám, čo ste nám teraz toto úžasné dielko predviedli. Ja som úplne v šoku, akí ste boli úžasní a myslím, že hovorím za všetkých. Takže vďaka a hlavne teda, ja si myslím, že táto škola funguje vďaka Božiemu požehnaním, vďaka našim sestričkám, Božím vám. Za to je vám sami veľká vďaka vám deti za toto úžasné krásne predstavenie. Myslím, že si zaslúžia ešte jeden velikánsky Ja sa veľmi teším, že sme sa tu zišli dnes v takom vojnom počte. Učiteľ, sestričky, pani zástupkyňa a takisto aj ja. Ja sa teším z tejto chvíle, pretože nesie v sebe zároveň niečo veselé a smutné taktiež. Veselé to, keď sa pozeráme na vás, akí ste naozaj úžasní, milí, múdri, takové dospelí. A ešte raz to zopakujem, to, čo ste nám predviedli, zanechalo mne hlboký dojem, pretože každá tá trieda je iná a toto sa mi teda naozaj veľmi páčilo. A ten smutný pocit, to je asi ten, ktorý cítite aj vy, že sa o chvíľočku budeme musieť rozlúčiť. Rozlúčka, to je podľa mňa len slovo, ale práve ono znáša do našich srdc spomienky na všetko to dobré, ale aj zlé, čo ste spolu prežili. Skúste si spomenúť, ako často ste sa spolu smiali, vymýšľali úcudstva, ale ako ste si občas aj ubližovali a neboli si k sebe vždy priateľskí. Len viem jednu vec, že nakoniec ste to vždy dokázali v sebe spracovať a odpustili ste si. Ak sa však tak nestalo, tak ja by som vám chcela poradiť, že skôr než sa rozídete a máte ešte v srdiečku možno taký nejaký pocit neodpustenia alebo žiaľu, vyrozprávajte si to ešte počas týchto chvíľ, možno i počas tohto večera, neviem, či aj tejto noci. Určite to bude dobré a užitočné, aby ste mohli odísť takým spokojným srdcom. Viete, každé veľké kroky sa začínajú s tými malými a vašimi malými krôčkami boli práve tie ročníky od 1 po 9, až ste sa dostali do 9. triedy. Tomuto veľkému kroku k ukončeniu, úspešnému ukončeniu základnej školy. Školy, ktorá 9 či menej rokov bola možno takým vašim druhým domovom. Ste to spomenuli vo svojom príhovore a určite na to aj veľakrát myslíte. Učili ste sa prvé písmenka, Archimedov zákon, Pythagorovú vetu. To všetko vás možno naučila táto škola, či nie? Nemám pravdu. Bolo to miesto, kde ste spoznali svojich možno ozajstných priateľov, kde ste zažili možno aj prvé lásky, ale viem, že ste zažili aj také prvé bolestné sklamania, ale tie vždycky prejdú a na tie sa dlho nespomína, verte mi. Skúste uveriť už skúsenej kantorke, že všetko to, čo si nesieme do života, tak to je to prežívanie v detstve, a to je to prežívanie v základnej škole. Na to budete najviac spomínať, určite. Hoci sa pred vami rozvinula nová cesta strednej školy.
Viete, aká bude zaujímavá, krásna, zaľúbená, všetko zažijete. Všetko možné zažijete, ale ja by som si želala iba jedno, aby ste si na túto novú cestu zobrali všetko to dobré, to múdre, naozaj takéto ľudské a kresťanské, čo sme sa vám my, učitelia, snažili počas tých 9 rokov odovzdať. My, učitelia, naše sestričky, vaši rodičia, všetci sme sa snažili, aby tá vaša cesta bola úspešná. No, nie vždy ste boli s nami spokojní, my to dobre vieme. A veľakrát ste boli aj nespokojní. Mnohé príkazy a zákazy, ako si to tu spievali aj v tej piesni, vám neboli povôli. Prepáčte nám to, možno ja by som chcela povedať teraz za všetkých, že aj keď sme sa veľakrát mýlili, ale myslím, že všetky tie zákazy, príkazy boli myslené z lásky, aj keď to vždycky, možno nie vždycky bolo tak podané. Tak by som vás teraz chcela v mene svojom, aj v mene mojich kolegyň a kolegu, spolužiakov, poprosiť o odpustenie, keď sme sa k vám nezachovali vždycky tak, ako by ste tu boli očakávali. Všetci sme len ľudia a chyby sa robia. Tak nám prepáčte, pretože my na vás budeme určite spomínať a nosiť vás vo svojich srdciach. Boli ste taká veselá kopa. Taký malý, veľký huncúti, už ste veľkí, takže taký veľký huncúti, ktorí ste sa naozaj radi hrali. To bola vaša devíza, podľa mňa, taká tá vaša detská hravosť, jednoduchosť, úprimnosť a to, že ste boli vždy takí veselí. Aj ste sa poškrepili, ale vždy ste sa dokázali dobriť. Máme vás veľmi radi a bude nám smutno za vami. Verte tomu, za každou tou 9 je nám smutno a veríme, že občas sa prídete na nás pozrieť, porozprávať, ako sa vám darí, ako žijete, čo máte nové, kto sa do toho zaľúbil. Na všetko budeme zvedaví. Takže prídite, budeme vás určite čakať. Ja vám želám do vašej novej cesty, milí moji dospeláci, aby ste boli šťastní, aby sa vám darilo, aby ste na nás nezabudli. A nech vás na tejto ceste sprevádza dobrý Pán a Matička a aby ste im obidvom zostali verení, pretože iba tam nájdete istotu a požehnanie. Ja vám želám všetko dobré a dovidenia. Bola som svedkom, keď dvaja prišli na našu provinciálnu s Katarínou a s Anunciátou a veľmi srdečne, veľmi krásne a si poznali na náš večer. Čo je veľmi zaujímavé, že sa ani jedna z nich nemohla dostať. Inak by to stala sestra Katarína a určite vám povedala niekoľko srdečných a svetých slov, tak mi pripadla táto úloha a keď som videla to, čo ste nám tu chceli odostať, možno za všetky tie roky, tak v mojom srdci vyšlo jedno také veľmi ďakujem Pánovi a mnohé z toho, čo som vám chcela povedať, povedala pani riaditeľka, to tam základ aj vyušetrila slova, ale keby som mala hovoriť za nás sestry, niektorí z vás žili 9 rokov pod tými budovami, chodili každý deň, poznáte ich dôverne, je tu kláštor a možno, že sa vám aj dostalo, že sestričky sa za vás modlia. Ja som to vždy vnímala, že som či prichádzala na hodiny, alebo s vami sa stretávala, že to je niečo veľmi, čo nás drží, nás aj vás. Jedinú takú vec, ktorú by som aj mene sestier, aj v mojom srdci zostáva taká veľká túžba, ktorú som vám chcela poprieť. Nezabudnite na Božie slovo. Božie slovo, ktoré osvetľuje všetky tie ťažkosti, ktoré sú tu strávili, ktoré sú tu znázornili aj v tomto príbehu a v živote je ich o mnoho viac. Ale Božie slovo je niečo, čo nám dáva také veľké svetlo a hlavne podporu. Pretože je povedané niekým, ktorý vás miluje bez hraníc. Ktorý vás miluje dokonale, ktorému na vás veľmi záleží. Pozerala na dnešné Božie slovo, tak som
som mala dojem, že takto pre vás. Chcete vedieť, čo vám Pavel ukazuje? Postavte svoj život na skale. Božie slovo hovorí o tom, že muž múdry postavil dom, ktorý sa nezrútil, aj keď boli prívaly, aj keď pršalo, aj keď boli búrky. Bol hlúpy muž, ktorý postavil na písku a je potom ľahol. Ja vám želám byť prosuje a taktiež mi, že aj nám všetkým sestrám zostane v srdci modlitba za vás, aby ste svoj život postavili na tom Božom slove, na Ježišovi, na tej pevnej skale. Aby ste prišli ku stretu, ktorý vás očakáva vo večnosti. Na stretu, ale tam už bude vás vítať, že aj niekto iný. Tak dovolte, aby som vám pokiaľ zignačnú pravicu. Asi krížim všetko dobre vám želám. Nech sa vám darí. Ďakujem. Nech sa vám darí. Čiže našej školy. Fíha, obálka na kubu. No dobre, ty to otvorím. Chcem vám povedať iba jednu veľmi stručnú vec, lebo ja som veľmi stručná a jasná. Takže ešte raz mi došlo, aké bohaté bolo to Turzovo dedičstvo, ktoré som dostala. A idem si ho uložiť do banky, kde tej najväčšej banky, taká najdôležitejšia banky, ktorá má Petru, takže srdečka si za všetky bude vnímať. Keď mi bude zle a budem trpieť a bude ma všetko bolieť a neviem, čo budem robiť, tak si tam vždy odtiaľ niekoho z vás vyťahne si zážitkov a z tých úsmevov a z tohto posledného dňa, lebo nechcem plakať, lebo to potom aj budem plakať, takže potom si vás to chcem takže ste uložení v mojej banke. No, áno, ja vás vystiskam potom a pani učiteľka tak potom Peťo, kde si? Ďakujem, že